Dobrý večer, milé dámy, milí páni. Som veľmi rada, že vás môžem privítať a pozdraviť tu v Dome umenia v Košiciach. Keď som rozmýšľala, koho si mám na dnešný večer pozvať, s údivom som zistila, že mi na um prichádzajú samé mužské mená. No a ako to už u nás žien býva zvykom, údiv vystriedala za chvíľu tichá radosť. A tak dnes večer vystúpi na toto pódium ešte 7 spevákov mužov. Čo dodať? Celým večerom bude sprevádzať Štátna filharmónia Košice. Pod dirigentskou taktovkou Juliusa Selčana a Zdeňka Macháčka. Yeah, I love you.